Keď je žena tehotná, bunky dieťaťa migrujú do krvného obehu matky a potom sa vracajú späť do dieťaťa. Nazýva sa to fetálny alebo plodový mikrochimérizmus. Počas 40 týždňov bunky cirkulujú a premiešavajú sa tam a späť a po narodení dieťaťa mnohé z týchto buniek zostávajú v tele matky a zanechávajú trvalý odtlačok v tkanivách, kostiach, mozgu a koži matky a často tam zostanú až celé 10 ročia. Každé jedno dieťa, ktoré matka potom má, zanechá na jej tele podobný odtlačok. Aj keď tehotenstvo neprebehne naplno alebo ak skončí potratom, tieto bunky stále migrujú do matkynho krvného obehu. Výskum ukázal, že ak je srdce matky poškodené, plodové bunky sa ponáhľajú na miesto poškodenia a transformujú sa do rôznych typov buniek, ktoré sa špecializujú na opravu srdca. Bábätko pomáha opravovať matku, zatiaľ čo matka buduje bábätko. Úžasné, že? To je často dôvod, prečo niektoré choroby počas tehotenstva zmiznú. Je neuveriteľné, ako matkin organizmus chráni bábätko za každú cenu a bábätko chráni a obnovuje matkyne telo, aby sa mohlo bezpečne vyvíjať a prežiť. Pomyslite na bláznivé tehotenské chute na chvíľu. Čoho mala matka nedostatok, že bábätko spôsobilo tieto chute? Štúdie tiež ukázali bunky z plodu v mozgu matky 18 rokov po pôrode. Aké fascinujúce, že? Ak ste matkou, iste viete, ako intuitívne cítite svoje dieťa, aj keď nie je fyzicky prítomné. A teraz existuje vedecký dôkaz, že matky ich nosia roky a roky aj po ich narodení. Nádherné však?